Naša základná škola spojená s materskou školou leží v meste Liptovský Hrádok, ktoré leží v Liptovskej kotline a je obklopené zo severnej strany západnými a z južnej strany nízkymi Tatrami. Sme spádovou školou a v súčasnosti máme vyše 500 žiakov z mesta a okolitých obcí regiónu. Škola bola založená v roku 1937. Budova bola stará, nevyhovujúca, kapacitne nestačila pre všetkých žiakov. Do nových priestorov sa sťahovala v septembri 1986. Okolie školy tvorili vtedy kopy zeminy a neporiadok po stavebných prácach. Postupne sa vytvoril pekný areál školy s trávnatými plochami a vysadenými borovicami. Chodníky začali krášliť okrasné kríky dráče, ktoré hlavne v jesennom období priťahovali zrak okoloidúcich ľudí. V areáli bola dobudovaná nielen oddychová zóna altánok, ktorý slúži ako učebňa prírody a drevené preliesky pre deti, ale s projektov sme získali finančné prostriedky na moderné školské ihrisko. V blízkosti školy zostal domček pre školský klub detí. V jeho okolí sa nachádzala asfaltová plocha, ktorá mala pôvodne slúžiť na hry pre žiakov. Využívala sa veľmi zriedkavo, lebo asfalt na nej bol krivý, popraskaný, vyrastala z neho burina, ktorú bolo treba odstraňovať. Spomínaná plocha nepôsobila estetickým dojmom a hlavne mohla byť miestom úrazu detí. Preto sme sa rozhodli spomínanú plochu odstrániť a nahradiť ju skalkou plnou okrasných kríkov a drevín. S Enviroprojektov sme získali finančné prostriedky a pustili sme sa do práce za pomoci učiteľov, rodičov a detí. Veľkú finančnú položku sme počítali na odstránenie asfaltu, ale v blízkosti školy budovalo mesto odstavné plochy, takže nám to urobili sponzorsky. Z projektových finančných prostriedkov sme kúpili náradie, zrealizovali dovoz zeminy, so žiakmi sme zbierali skaly v riečnom korite rieky Belej. Pre zelené okrasné skaly sme boli v kameňolome Malužina. Po úprave terénu sme dokúpili a vysadili okrasné skaly, stromčeky, liečivé a okrasné rastliny. Boli to rôzne druhy borovíc, smrekov, tují, tysy, jedle, bršleny, stromčekové vrby, brezy, mahóniu, vajgélie, levandule, pamajorán, červený javor, buk, tavoľníky a rôzne druhy plazivých dráčov a rozchodníkov. Tým sme dosiahli to, že sa nám skalka stala takým miniarborétom. Bolo treba dosypať kôru a drevnú štiepku na oddelenie jednotlivých plôch. Pretože na uvedenom území sa nachádzajú kanalizačné šachty, prekryli sme ich provizorným mostíkom, ktorý spĺňa nielen účel, ale je aj pekným estetickým prvkom, zakomponovaným do skalky. Pôvodne sme plánovali vybudovať suché riečiste, ale po presvedčení detí sme vybudovali skutočné jazierko. Pôvodne sme tam mali aj rybky, len bol problém s ich zazimovaním, tak sme do jazierka vysadili len vodné rastliny a lekná. Kolega, ktorý sa venuje aj stolárskej práci, vybudoval na mieste ďalšieho kanalizačného poklopu provizornú studňu. Časť asfaltovej plochy, ktorá v blízkosti domčeka zostala, sme prekryli zámkovou dlažbou a rodičia nám vybudovali záhradné stoly, kde majú žiaci vonkajšiu učebňu v prírode. Ako čas plynul, drevené preliesky nespĺňali statické normy, preto sme tam vybudovali nové workoutové ihrisko na cvičenie. Odstránili sme dráče, ktoré už nespĺňali estetickú funkciu. Vytvorili sme aj kvitnúci záhon medzi schodišťami, kde od jary kvitnú tulipány, narcisy, neskôr rúže, kosace, turčiaky a floxy. Areál školy aj skalku treba sústavne udržiavať, za čo patrí vďaka vedeniu školy, učiteľom a samotným žiakom, ktorí radi pracujú, strihajú stromčeky, vytrhávajú burinu a sadia rastliny. A keď vidia svoje výsledky, majú z toho dobrý pocit.